Dobre. To není dobre, to není. David! Koľko som na neviem. Výborná, bež! Chod tam trojku! Teraz R ako raketa ide, aha, pozri sa. R. A ti to budem dabovať, hej? Ide, približuje sa, v poslednej chvíli zapína všetko bez stresu, stres, ideš. Ivana, už sa pripravuje, už to skoro pôjde a hotovo, a už beží. A už ide jak veľká voda. Voda veľká, pribrzduje, všetko je v poriadku. Dobre, tam teda na šupičku, ideme, Veronika, nervozita, ty kokos, ide, veľká voda, malá voda, stredná voda, ide, udržuje tempo, nepadne, kurva, len nech fúka, nepadne, dobre, Veronika, ty kokos, dobre, dostane čokoládku, ide, kačena, číslo 2, kačena beží, dobre, bez stresu, uvoľni sa, dobre, Cvrkové, poďme, poď. Bež, tu to nepozná, nová, to je ona, táto, Fjodrov, vodka, nie, to je ona, kačená, Veronika, vrecuško, kočka vo vreci, poď, dobre, ide, a Vláďa, ticho zapla uzavierku, ticho skurtie zadok, a ide, nezdávaj to, oni chladnú hlavu, Megi, to je rodina, to je len pekne, poďme, pridaj, je sústredená, preoba nasadená, všetko, gate dotiahnuté a ideš, nezapneš, bez stresu, hlavne kľud. Dobre Megi, drž tempo, zapni to a hotovo, vyhrali sme to a z televízneho štúdia Petra Kapuša sa hlási Peter Kapuš.